O čas vianočný, dnes zistia, že som výnimočný. strýko hneď otázku dáva, Či mi ho niekto do huby dáva. teta sa pýta, či som sám. Nevie, že pénis od hovna mám. Mama chce vnúča, dáva lekcie, Ale ja prehltam spermie. príďte mi niekto na pomoc. Mám pre teba tú najťažšiu otázku. Si buzerant? O čas vianočný, Bol to coming out sviatočný.